Pekný deň vám prajem. Dnes som sa zamyslela nad tým našim životom, že či je možné ho ovplyvňovať alebo nie. A v podstate mne to vychádza tak, že ho ovplyvňujú dve dôležité veci, a to sú naše presvedčenia, teda to, čomu veríme, a strachy. Čo sa týka tých presvedčení, tak môžu byť vedomé alebo nevedomé. V podstate si ani nemusíme uvedomovať, akej veci vlastne, akej pravde veríme, ktorú považujeme za pravdivú vec v živote. Čo sa týka napríklad partnerstva, tak sa nám nemusí dariť preto, keď čo sa týka toho partnera, veríme v podstate hlboko niekde v sebe, že všetci muži sú rovnakí, všetci podvádzajú, dobrí muži už nie sú, alebo sú všetci zadaní, alebo niečo podobné. Čo sa týka žien, si môžu muži hovoriť, že všetky sú potvory, nechápu ma, nevážia si ma. Alebo môže byť chyba vlastne, čo sa týka vedomia nás, čiže my si môžeme sami seba uvedomovať ako niekoho, kto si potrebuje tú lásku zaslúžiť, že musíme niečo preto spraviť, musíme niekomu slúžiť, aby nás mal rád, alebo necítime tú našu hodnotu, akú máme v skutočnosti, tú podstatu našu, nevieme si sami seba zastať, tak toto môže vytvárať ten vzťah, ktorý nefunguje veľmi dobre. Čo sa týka práce, môžeme mať rôzne presvedčenia, ako napríklad, že peniaze mi utekajú, stále potrebujem platiť nejaké šeky a neustále dávame tomuto pozornosť. Potom ešte tu mám napísané nejaké také porekadlá alebo také pravdy, ktoré sa nesú už neviem koľko storočí, tisícročí alebo podobne. A je to napríklad bohatstvo plodí závisť, chudoba nenávisť, peniaze neprinášajú šťastie, peniaze nerastú na strome, chudoba je dokonca cnosťou. Takže vlastne my, ak nebudeme vnímať peniaze ako nejakú výmennú energiu, čiže len ako energiu, ktorá nám slúži, ktorá nám dáva stravu, bývanie, niečo pre radosť alebo pre nejakú tvorbu, že môžeme niečo tvoriť pre seba a pre druhých, tak nám nebudú môcť prichádzať do nášho života. Už som spomínala aj to, že som mala ja také presvedčenie, alebo som si nechala niekde v podvedomí takú hlášku, že po smiechu býva plač, a som sa bála sa tešiť a radovať, aby náhodou neprišlo niečo hneď zlé. Takže to je zase ten strach, čiže jedno z druhé môže ovplyvňovať, tie presvedčenia môžu vlastne vyvolávať ten strach, alebo aj ľudia, ktorí vyrastajú ako deti v nejakom nedostatku, že sa nemôžu dobre najesť, obliecť, tak oni môžu mať potom neskôr strach z chudoby. A môžu sa naháňať v neviem koľkatých prácach, aby náhodou neboli chudobní, aby nemali menej ako, alebo ich deti, aby nemali náhodou menej ako ostatní rovesníci. Keď pozorujeme tieto presvedčenia, tak môžeme urobiť buď to, že si ich zameníme za tie opačné, alebo ja som si to spravila tak, že som si nastavila sebe, svojmu životu a všetkým vzťahom Boží poriadok. To znamená, že už tomu dôverujem, že budem mať presne to, čo ku mne patrí, že sa nemusím o nič báť, všetkého budem mať dostatok. A keď náhodou nepríde niečo, čo by som si napríklad aj tak tajne želala, alebo niečo by som chcela a nemám to, tak buď to nemám mať, alebo mám mať niečo lepšie, alebo to nemám mať práve v tomto momente. Je dobré si vlastne dať všetko, ako by sme to už mali, aj keď to ešte v realite nemáme. V podstate sa tak cítiť, ako by sme to mali, sa tak vidieť, cítiť, chodiť tak. Proste úplne sa tak cítiť, ako by sme to mali. Ja to napríklad už dokážem a cítim sa absolútne v plnej hojnosti všetkého. A pokiaľ ešte nemáme všetko, čo k nám patrí, tak to môže zatiaľ prichádzať po takých malých troškách, tak sa tak ukazovať, tak naťukávať. Alebo napríklad, keď nemáme partnera, lásku a starostlivosť, tak napríklad môžeme ju dostávať od iných ľudí zatiaľ a cítiť sa veľmi dobre, že to prúdi, že to naozaj priťahujeme
Stávame sa takým magnetom v podstate na to, keď sa tak uvoľníme a pustíme tie strachy. Čiže úplne sa to začne pekne priťahovať. Čo sa týka minulosti, by sme mohli všetko vymazať, čo sa týka rodiny, vzťahov, detstva, pretože to nás bude iba zdržovať a brzdiť a zase máme nejaké bolavé miesta, ktoré si udržujeme neustále do kolečka. A ja som si držala takú krivdu, ktorú som cítila ako v detstve, vo vzťahoch a som si to vlastne ani donedávna neuvedomila. Až to slovo krivda som niekde počula v nejakom rozhovore a veľmi to mi zvihlo takú anténu, že v podstate naozaj som neustále proste mala v sebe tú krivdu a tým pádom som sa udržovala stále v tej roli obete. Takže tú minulosť by sme mohli nechať vlastne za sebou a žiť už od teraz a v takej voľnosti, uvoľnenosti a radosti. Všetci si vlastne zaslúžime lásku, šťastie, zdravie a opätovanú lásku, starostlivosť. A takisto si zaslúžime hojnosť všetkého, čo do života potrebujeme a chceme. Zároveň v podstate by som sa nestávala do role hľadača. To znamená, že budem si hľadať ženu, partnerku, budem si hľadať muža, budem si hľadať prácu, budem si neviem čo všetko hľadať, lebo si to v podstate oddialujeme. Nepripúšťame, ako by sme to už mali, lebo najrýchlejšia príťažlivosť je tá, keď už to ako keby máme, sa cítime, že to máme. Takže je dôležité to, čomu veríme a aké strachy ešte si v sebe držíme. Tak sa bude vlastne náš život ukazovať. Ak toto dokážeme nejakým spôsobom zmazať alebo vypustiť, lebo stačí už iba vypúšťať to, čo nepotrebujeme, nechceme a nechávať si to, čo je v poriadku a môžeme priťahovať stále lepšie a lepšie veci do života. Takže všetkým vám prajem veľa šťastia, zdravia, lásky, pokoja a radosti. Dovidenia.